to tabo. Môžem jeba... Opička vždy načúva, čo v džungli sa ozýva. Roar! Ahoj, tiger! Roar! Píšete mi, že či sa Loko vyjadrí alebo čo? Nevyjadrí sa, a vieš prečo? Lebo je v piči. Lebo keby je taký chlap, tak už sa dávno ozve v nedelu, keď už to bolo. Nejakú storku alebo nejakú pičovinu by dal, lenže to nedá. A keby dal by dis, čo by dal? Povedz. Riešite môj účes? Však pozrite sa na ňo. Však som vám ho dal tam, do mojej storky. Však vyzerá jak 70-ročný sedlák, ktorý chodí orať pole. Čo vám jebe už ozaj? A idete mi ty kokot písať výhražné one, správy a toto. Loko ťa dá tam a jen tam, kde ma dá. Môžem akurát tak vyfajčiť. A zahral to tak, proste do autu. Nepočuje, nevidí, hotovo. Lebo teraz má vydávať klip s Rytmusom, novú hudbu, takže samozrejme hejteri, čo povedia, však ho nemusel nič dávať, lebo ho proste zajebal patera tým, že dal spoluprácu s Rytmusom. Vy o mne neviete nič. Neviete o mne nič, ani o mojich krokoch, čo som dojebal, čo som nechal tak, na čo som sa vyjebal. Lebo keby som chcel, tak ja urobím do nedele ešte 3 disy na ňo. A v pondelok by som to vydal. Takže tak. Zdravím všetkých mojich. Ja, to chlapcovi môžete si skokot.